Ahojte, rada by som vás ešte takto vizuálne pozvala na skupinový retreat určený čisto pre ženy, ktorý bude o necelé 2 týždne, 13. až 15. júna. A ešte stále sú voľné miesta, môžete sa pridať. Napadlo ma povedať pár slov k obsahu toho retreatu pre vás, ktoré možno váhate alebo nemáte dostatok takej správnej motivácie alebo odvahy. Prípadne by sa to mohlo dostať niekam, kde by to niekomu prišlo vhod, niektorej z vás. Tento retreat je zameraný na tému umenie odpúšťania. Je to pomerne obsiahla téma, ale zároveň dá sa k nej pristúpiť aj z takých jednoduchých a pragmatických uhlov pohľadu. A preto som to nazvala umenie, lebo vnímam, že to odpúšťanie je naozaj umenie, ktoré sa učíme takmer celý život. Pracujem s touto témou dlhé roky a vnímam ju ako neustály zdroj takého nového učenia a hlbšieho chápania, možno aj takého princípu púšťania vecí, púšťania tendencie niečo držať, uchovávať si staré, možno z takého pocitu aj ochrany, sebeochrany alebo strachu, že nás môže niečo znovu zraniť alebo snahy vyhnúť sa nejakému ďalšiemu sklamaniu. A zároveň je to vlastne aj umenie učiť sa na základe chýb, ktoré robíme. A tomuto procesu sa vlastne nikto z nás nevie vyhnúť tu na Zemi. Iba ak by sme sa narodili už úplne kompletne osvietení. Všetci sa vlastne učíme skrze chyby a je dôležité, aby sme sa z nich vedeli poučiť a aby sme vedeli v tom procese napredovať tak, aby sme nemuseli robiť také chyby, ktoré sa veľmi ťažko odpúšťajú. Takže ten retreat bude zameraný na metódy, ktoré vám pomôžu ešte účinnejšie púšťať to, čo zostalo vo vnútri nejakým spôsobom zaseknuté, alebo môžeme povedať neodpustené, v zmysle zadržania niečoho, čo sa nám nepodarilo spracovať. A väčšinou sú to negatívne emócie, nevypovedané slova, výčitky, krivdy. A je to niečo, čo vlastne neslúži, čo zbytočne blokuje našu prirodzenú schopnosť byť uvoľnený a láskavý. A dá sa to prirovnať vlastne aj k takému prirodzenému kolobehu vody v prírode, že takisto ako dovolujeme, alebo ani nemáme možnosť brániť vode, aby prúdila neustále v prírode a neustále obnovovala život a prečisťovala, prejasňovala, tak takisto aj tá naša vnútorná voda potrebuje, aby sme jej umožnili takémuto prirodzenému kolobehu, pretože keď máme tendenciu držať, je to niečo podobné, ako keď by sme chceli zastaviť vodu v prírode, čo sa s ňou vlastne deje. Ako náhle ju niekde zadržíme, tak keď neprúdi, tak vlastne v nej ubúda život, začne smrdieť. Alebo keď sa hromadí v nejakom uzavretom priestore, tak ako náhle dojde k preplneniu, tak môže vytvoriť obrovské škody. Keď si hľadá cestu smerom von, tak takisto aj tá naša vnútorná voda vo forme emócií alebo nejakých
pocitov, ktoré vznikajú na základe interakcie s druhými, potrebuje tiež mať vlastne priebeh, ktorý nie je deštruktívny, ale konštruktívny, pozitívny. A v tomto zmysle sa vlastne budeme učiť pracovať s emóciami takýmto jednoduchým spôsobom, aby sme sa vlastne vrátili k tej prírodzenosti, ako prirodzene pracovať s emóciami, aby sa nemuseli zadržiavať a aby nemuseli ako keby kvázi zostávať neodpustené. A potom ako vlastne pracovať s chybami, ktoré si uvedomíme alebo ktoré si uvedomujeme aj na druhých. Ako ich účinne vlastne spracovávať a odpúšťať, aby sme dokázali sa na nich vlastne poučiť a aby mohla vlastne tým pádom naša múdrosť zrieť. Tak asi takto v skratke, dalo by sa o tom hovoriť viac, ale viac asi netreba. Tak ste srdečne vítané. Teším sa na vás. Ahojte.